Dvaja tínedžeri sú postrelení. Útočník bol ich spolužiak, prišiel do školy so zbraňou. Prvý má strelné poranenie dolnej končatiny, je pri vedomí a stabilizovaný. Druhý má povrchové strelné poranenie ľavého ramena, je v šoku a stabilizovaný. Muž, 52 rokov, učiteľ tých detí. Je na tom najhoršie. Postavil sa pred jedného z tých žiakov, dostal dve guľky do brucha, stratil veľa krvi. Bezvedomý, intubovaný, vitálne nestabilný. Dobre, Roman s Adamom si vezmu študenta s prestrelenou nohou, ja s Mírom učiteľa. Kto strieľal? Spolužiak, utekol z miesta činu a hľadá ho policia. No, všetci na CT, najprv učiteľ a potom na sálu. Dobre. Poďme. Potrebujeme krv.